Typos, Slovenská hokejová liga 2024-25. 13. HK Detva, zimný štadión HK Detva, kapacita 1800. 12. HK Žiad nad Hronom, Sovalco Arena, kapacita 2025. 11. HK Tam Levice, zimný štadión Levice, kapacita 2400. 10. HK 95 Považská Bystrica, zimný štadión Považská Bystrica, kapacita 2400. 9. HC 19 Humene, zimný štadión Humene, kapacita 3150. 8. HK Gladiátor Trnava, zimný štadión Trnava, kapacita 3200. 7. HC Topolčany, zimný štadión Topolčany, kapacita 3400. 6. Joj Šport Slovenská 18, zimný štadión Piešťany, kapacita 3500. 5. TSS Grove Spartak Dubnica, zimný štadión Dubnica nad Váhom, kapacita 3500. 4. HC Teps Bratislava, zimný štadión Vladimíra Dzurilu, kapacita 3500. 3. HC Prešov, Ice Arena Prešov, kapacita 3600. 2. HK Skalica, zimný štadión Skalica, kapacita 4095. 1. HK Steel-Team Trebišov, zimný štadión Trebišov, kapacita 3238.